Uprostred vojny v Bagdade majú nebezpečné poslanie. Deaktivovať bomby. Všetci, čo najďalej! Nový člen tímu. Ako bombu najlepšie zneškodniť? Aby človek prežil. To ale robí po svojom. Na to, že spolu robíme prvý raz, to celkom šlo. Nehrá sa s tým. Ako to riziko môžeš vydržať? Ja som už taký. Smrť čaká všade. V sobotu o 20:15 na Pluske.